Vo štvrtok 14. septembra 2023 je na programe druhá etapa 67. ročníka pretekov okolo Slovenska. Porcia 144,6 km z Prešova do Popradu ponúka opäť 3 rýchlostné a 4 vrchárske prémie. Z Prešova sa cyklisti vydajú smerom na Široké, Branisko, prejdú Spišským podhradím, Levočským vrchom cez Levoču, Kežmarok, Smokovec až do Popradu Spišskej Soboty. Urobia ešte 15-kilometrový okruh cez Veľký Slávkov a Matejovce, naspäť do starobilej časti najväčšieho mesta pod Tatrami. Peloton odštartuje o 10:45 z hlavnej ulice a cieľovú pásku v Spišskej Sobote, teda historickej časti Popradu, pretnú jazdci okolo 14. hodiny. V oboch mestách to prípravami a programom bude žiť už oveľa skôr, tak príďte pozbudiť cyklistov na štart, do cieľa alebo kamkoľvek k trati a získajte darčeky od našich reklamných partnerov. Novinky aktuálneho ročníka nájdete na našej webovej stránke www.okoloslovenska.com a na sociálnych sieťach Okolo Slovenska.